Utečeneckú krízu v Európe chcú lídri Únie riešiť tam, kde je jedna z jej príčin, teda v Turecku. Lídri EÚ sa vo štvrtok na samite v Bruseli dohodli, že pomôžu financovať turecké utečenecké tábory, kde je dnes odhadom asi 2,5 milióna utečencov, prevažne zo Sýrie a Iraku. Turecko už dlhšie tvrdí, že utečeneckú krízu nezvláda. Od Únie žiada asi 3 miliardy eur. Zatiaľ však nie je jasné, koľko v skutočnosti dostane. Lídri sa tiež zaviazali, že po dlhom čase opäť otvoria rokovania o členstve Turecka v Únii. Turci by tiež v dohľadnom čase mali mať ľahší prístup k európskym vízam.